Takže dobrý večer, alebo kedy sa k vám dostane toto video. Pozdravujeme vás, myslím, že približne po mesiaci, čo sme sa takto spolu zjavili, ja a moja žena Aronia, na obrazovku, aby sme pozdielali, ako sa veci majú, ako sa hýbu, ako sa nám poskladalo pochopenie mnohých vecí, nad ktorými máme otázky. Takže toto je taký občasník zjavovania sa na Facebooku s nejakými novinkami a vhľadmi. Takže moja žena veľmi rada k tomu tiež niečo povie, aby ja som si usporiadal, čo ďalej. Máme za sebou hutné léto, které bylo zároveň nekonečné a zároveň proběhlo okolo jako tryskáč a máme hodně zážitků za sebou. Tak zkusíme to nějak zhrnout. Ja myslím, že nebudeme ani náhodou hovoriť všetko, pretože toho bolo veľa, ale ja by som veľmi rád poprial všetkým učiteľom, aj žiakom, aj ľuďom vôbec, že ten školský rok, ktorý teraz naskočil a tým pádom sa znovu mnohé veci zrýchlili, nech sú tam také jasné ako keby obrazy, ktoré ja prajem nám všetkým, pretože ten vývoj ide veľmi rýchlo, hlavne cez tie technológie sa to deje, že tam je v tom vývoji aplikácií samá rýchlosť, všetko a tým pádom celý ten prúd vývoja ide ako si rýchlejšie, tak aj keď sa skončil minulý školský rok a boli tieto 2 mesiace medzi tým, tak sme sa znovu veľmi rozvinuli, mnohí ľudia si mnohé uvedomili, možno mnohí nie, ale také tie akoby priority života by som tak zaprial do toho nového 10-mesačného cyklu, kedy prichádza taký rytmus, taký režim v mnohých rodinách. Čo tam ja vidím ako veľmi dôležité? V prvom rade je veľmi, ale skutočne veľmi potrebné, aby vnútorná motivácia, či už je to učiteľ, alebo je to žiak, aby naozaj tá mohla byť čo najviac rozvíjaná. Aby jeden aj druhý vedeli nájsť, čo majú v sebe a čo naozaj chcú. A vedeli to odlíšiť od toho, čo nechcú a dokonca vedeli to komunikovať. A toto je obrovská pecka, ak sa vám to podarí ako učiteľovi, vytvoriť toto nové miesto v dieťati, aby ono cítilo, nemusím ísť proti sebe. Nemusím to robiť, pretože ty, učiteľ, to chceš. A viem to s tebou a môžem to s tebou rozkomunikovať, a možno nájsť nejaké stupne, ako až veľmi sa mi nechce, ako až už vôbec nič. A naopak aj stupne, kedy to chcem z vnútornej motivácie robiť, takže to neodpájanie sa od seba, to je veľmi podstatné, či už pri dieťati, ale aj pri dospelom. Že ten okolitý svet nám hovorí, toto musíš, toto treba, ale my žijeme až vtedy, keď máme zapojené vznútra toto ma baví, toto chcem, vtedy to celé svieže, tá pozornosť, tie zmysly, všetko sa zapína. Ako náhle tam mám nechcem, nezaujíma ma to, ideme do takého spánku, do takého odrezania sa od toho, čo je okolo nás a my všetci, ktorí sme si prešli toto vzdelávanie klasické, vieme, koľko veľa vzácneho času sme strávili nad vecami, veľmi malým kúskom vedomia a skôr sme boli v takom vnútornom svete. Takže to podstatné je nový školský rok, nech dokážeme komunikovať, ako sa naše vnútro má. A nech učiteľ, alebo sprievodca, alebo dospelý vie sa pozerať na tie deti naokolo a vie urobiť kontakt s ich vnútrom. Cez to vedomie a vie rozoznať, že teraz je plne prítomný alebo poloprítomný, alebo teraz je úplne neprítomný a teraz naozaj nechce. A s týmto pracovať. Toto si ja želám do toho nového školského roka. Veľmi to prajem komukoľvek, kto si je volaný k deťom, aby bol s nimi. A veľmi podstatná vec mi prišla včera večer, možno v noci, že tie moderné deti, ktoré okolo nás cupitajú a postupne rastú pomaličky, ale zároveň veľmi rýchlo, tak sú úplne zahlcované
modernými technológiami zo všetkých strán, ako je to len možné. Akoby ich pozornosť úplne chce zjesť niečo to moderné, umelé, technologické a všade sa strká do všetkého medzi dieťaťom a nádherným, krásnym, planetárnym svetom planety Zem. Tam strká nejaký technologický výmysel a chce si zobrať jeho čas. A čo je veľmi dôležité, že tomu technologickému výmyslu nejde o to, aby to dieťa milovalo planétu Zem, aby sa malo dobre, aby naplnilo svoju úlohu, svoju cestu, to, prečo prišlo. Jemu chce, aby čo najdlhšie bolo s tým technologickým zázrakom. To znamená, sme to my dospelí, rodičia, učitelia a ďalší, tí, ktorí sme volaní k deťom. Ako to urobiť, aby ten čas toho detstva deti mohli čo najviac stráviť nad skutočným svetom, svojimi rukami, zmyslami, pohybom, v interakciách človek a človek. A že toto je dosť zaujímavé, že my potrebujeme tým deťom dať čo najviac ľudskosti. Postaviť sa ako taká bariéra medzi nejakou skupinou a svetom, ľudí z ľudí, ktorí milujú život, ktorí milujú rôzne čriepky z toho života, či už stromy, vodu, vzduch, oheň, rôzne fyzikálne veci, rôzne farebné veci, rôzne rukami robiť, rôzne piecť, starať sa o zem, o záhradku a už čokoľvek mnohé, ale toto dávať deťom, aby oni mali čo najviac zážitok zo živého sveta. Z toho skutočného, na čo tá celá evolúcia je nastavená. Lebo iba vtedy sa spájajú so zemou, vtedy majú silu, nápady, kreativitu veľkú voči tým otázky. A vlastne celá tá umelá inteligencia, ona tu je. Ona sem patrí do tejto doby. Ale tie deti nemajú až tú silu sa vysporiadať s tou veľkou, kam to zasahuje, s tou inteligenciou, čo prichádza cez tie mobily a všetky tie tablety a všetky tie najkrajšie rozprávky sveta a všetko, čo najviac zužovať tento čas, lebo on aj tak sa s tým budú musieť vysporiadať, ale aby mali silu sa vysporiadať s tým, aby cítili svoje telo, aby mali kontakt s vlastnými emóciami, aby mali chuť sa hýbať, aby mali svaly, aby ich zmysly boli kvalitne pripravené na ten kontakt, keď potom prídu tie technológie a naozaj ich musia vedome s nimi interagovať, ale najprv ich nakrmiť plnou ľudskou pozornosťou. A sme to my a nikto iný, kto to môže pre nich urobiť. Pretože majú oni iba určitý čas, aby sa nakrmili tým, čo je to človek, čo je to planéta, čo je to príroda, čo je to život. Myslím teraz ten neumelý život, ktorý sme si už my vytvorili. Pretože ak sa pozriete dookola, môžete to všade vidieť, na deti je obrovský atak. Nech všetko je... Nech už sa do nich dostávajú tie technológie, nech ich už chytajú, nech už tú závislosť vypestujú. Takže taká zaujímavá myšlienka, skupina detí a okolo nich také piliere, taká hradba z ľudí, ktorí milujú život, milujú svet a oni im prinášajú a reálnu interakciu, dávajú im pozornosť, načúvajú ich, pretože v tom načúvaní, v tom interagovaní, tam sa stávame človekom. V tom skutočnom hrejivom, v tej skutečnej výmene. A tam je dosť podstatné, aby tam bolo čo najmenej blá, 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 teoretických nejakých vecí, ale najviac toho hrejivého a záujmuplného otvárania, údivu nad tým, ako svet funguje. Jo, tak toto včera sa mi tak viac skryštalizovala. Táto myšlienka je to pre vás a pre všetkých nás. No, mně k tomu ještě přišly dvě věci. Jedna je, že zároveň je velmi důležité, jednak je takový ten zůstěný život naživo, přinést do třídy a opravdu jako každou chvíli, co jsme s těmi dětmi, využít na to být živě spolu, ale zároveň i to, aby jsme našli v těch dětech to jejich, co oni chcou doopravdy dělat, čím se chcou zabývat. Protože druhá taková velká myšlenka, nebo jedna z těch, které k nám přišly o prázdninách, je
to, když jsme vyplňovali dotazník pro jednu školu, kam jsme hlásili Jasnu, a ta škola měla pokračování, že kam by škola se měla vyvíjet po 9 letech, když ukončí dítě 9 let, tak kam dál. A v tu chvíli jako přišla pro mě takový obrovský obraz, že vlastně pokud dítě do 9 let, té školské, teďka myslím 9 let jako docházky školské, nepřijde na to, co vlastně ono chce doopravdy v životě dělat, tak to je vlastně taková katastrofa, nebo je to takový obraz té školy, kde to vlastně základní školství je. Takže my jim vlastně v rámci těch předmětů a hodin, tak my jim vlastně nedáváme něco chutného a dobrého a oni na tom, kde by oni mohli poznat, co je vlastně těžší, co jsou ty jejich silné stránky, co by chtěli v životě rozvíjet. Já myslím, že tohle potřebují oni najít ještě do toho, než jim je 15 let. Když dítě v 15 letech neví, co by chtělo dělat, tak to je vlastně takové velké selhání. Že tam má vlastne takú dieru. Vnútri dieru, pretože stále plnilo vonkajšie požiadavky, stále sa to zvonku niečo, akože ty pôjdeš teraz toto, teraz pôjdeš tam, už to máš jasné, my sme ti to určili. Aha, teraz je dôležité toto, my ti to hovoríme a tak ďalej a tak ďalej. Nezajímá nás, co ty by si chtělo dělat. Ty si nehrej, ty se máš teďka učit a budeš se učit matematiku, češtinu. To, čo my ti povieme, že to, co my ti povíme. Zároveň neříkám, že ty předměty nejsou důležité, ale zároveň i v těch jednotlivých předmětech se dá být aktivně s těmi dětmi, být tam naživo, jenom neodrecitovávat nějakou látku, kterou vím, že mám jako přinést třídě, ale vlastně vidět, kde ty děti jsou a co je vlastně v rámci toho zajímá a vydat se jako tím směrem, kde je ten jejich zájem. To si myslím, že je nové školství. Že dívám se na to dítě a vidím, jestli ono v tu chvíli, když já mu předávám to jídlo, tu látku, kterou jako přináším jako učivo, tak jestli jako s tím roste a rozkvétá, je to pro něho zajímavý, anebo jestli vlastně uvadá ta pozornost a ono vlastně odchází někam oknem ven. Tak to je taková, myslím si, že ještě zajímavá myšlenka, že když už teďka začal ten nový školský rok, tak jak ho udělat takovým jako opravdu chutným a výživným pro ty děti v lavicích. To je tá veľká vec, že nakrmiť ich čo najviac tým ľudským. Čo najviac tým kontaktom. Jo, že mnohem víc než to učivo je to v dnešní době, jak jsme my spolu a jak nám spolu je. Ako sa má aj jedna strana dobre, aj druhá strana dobre, ako sa na seba, nazvem to, tešia a ako spolu komunikujú, ako majú kultúru toho, že ja ťa vidím, pre mňa je, ja rastiem v tom kontakte s tebou. A keď to dobre robím ako dospelý, tak aj to dieťa má tam, že som videné, som počuté a to je pre nás to najviac. Pre každého človeka byť videný a byť počutý. Takže my jsme si jako v společnosti trošku popřehazovali, co je primární a co je sekundární. Vlastně a to primární v dnešní době je to, jak nám je spolu a vlastně to být spolu, ta kvalita. Ako každý môže byť sám sebou, ako nemusí odpájať od seba, ako nemusí zakrývať, ako sa má a vytvárať vonku úplne iný obraz, ako sa má vo vnútri. Že ako môcť byť v takej tej vnútornej intimite spolu. A teraz to hovoríme pretože sa zdá veľakrát, že tých nových vzdelávacích miest je veľa a samozrejme sú tam rešpektujúci prístup, zážitkové vzdelávanie. Ja už neviem čo všetko, že to je samozrejme, ale na mnohých miestach to samozrejme ešte nie je a tamto detské vnútro väčšinou akoby sa stiahne a je sklamané z toho, čo my dospelí akoby predstavujeme ako vzorec, že toto je teda to dôležité. Takto teda akože toto je teda ako to učenie a toto sú teda tie informácie, ktoré treba vedieť. Dá se říct, že informace v dnešní době už jsou jakoby na druhém místě. Informace, máme všichni chytré telefony, na pár kliků si zjistíme, co a jak je. Je jasné, že nějaký všeobecný přehled je dobrý,
ale už to zdaleka není to, že bazírovat na nějakých vědomostech, tak to není to primární, co se máme učit. Jeden pro mě velmi moudrý člověk, tak vlastně na jejich škole, kterou 40 let nějakým způsobem žili, tak on vlastně jako to řekl, že vlastně ty informace je vlastně až jako ty učební informace, ty vědomosti jsou vlastně jako pozitivní odpad velmi kvalitního procesu vzdělávání. Že o ty vědomosti vůbec nejde. Jo, to znamená, že aby sme to zase neurobili dlhé, my sme hlavne za ten skutočný kontakt človek a človek, ktorý keď je dobre robený, tak vám tie deti zoberú vlastne všetko, čo tam donesiete. Len to dlho trvá, kým sa to vypestuje. Potrebujete dennodenne do toho investovať svoju pozornosť, hľadať tie momenty, kedy medzi vami a deťmi prebieha taká pekná prítomnosť, kde sa vlastne obidve strany učia byť človekom, kde sa každý deň aktualizujeme o novú verziu toho druhého a o novú verziu sami seba, kde to vlastne ako prítomnosť rozkvitá. Môže to všetko mať svoj žád, môže to všetko mať svoje pravidlá a tak ďalej, ale vo vnútri toho celého, aby mohol tkať život, prebiehať medzi nami, aby tam bolo ty si taký, aha. A ja autenticky vyjadrujem seba, a ja som takýto. A hľadáme ako spolu, že kde sa stretávame a ako nám môže byť dobré, aby sme sa aj zajtra radi stretli, my noví. Tak toto sú také akoby na niečo iné zameraný ten fokus, pretože sa zdá, že v škole prichádzame sa učiť nejaké vedomosti, informácie a tak ďalej. A ja teda ako znovu dám tú myšlienku, lebo šírim ju už asi zo 2-3 roky, že dieťa ide do nejakého priestoru, kde sú veľmi dobrovoľne všetci dospelí, veľmi radi, vlejú sa učitelia alebo sprievodcovia, alebo. A ten priestor sám je krásny a je plný inšpirácií a vznikajú tam voľné také bunky, kde sú ľudia plne prítomní a radi a za seba a zvolili si to dobrovoľne. A to dieťa interaguje s týmto priestorom a vychádza von, ide domov a toto opakuje viackrát, je to v čase nejaký proces, ale tým, že sú tam tí ľudia dobrovoľne, dávajú to najlepšie zo seba, chcú tam byť, zaujíma ich človek, príroda, svet, vesmír. A keď toto dobre prebieha, dieťa sa tam cíti bezpečne. Idú bezpečne deti. Jo. Takže sú potom vo vnútri dieťati tak prítomné možno aj pocity alebo taký stav vedomia, ktorý postupne uzrie z takéhoto kontaktu, že ja milujem stále viac svet okolo. Ja stále viac milujem život. Taký, aký je. On má aj ťažké stránky život, nemá vôbec iba niečo ako pekné, krásne, voňavé, farebné a už neviem aké milé, ale že mám silu ustáť túto dobu takú, aká je, keď mám v sebe zaktivované to ľudské, to rozvíjajúce sa, to hrejivé, tú dôveru v človeka, tú dôveru v interakciu s niekým, kto je rozvinutý, rozkvitnutý človek. Takže toto je pre mňa zmysel, keď rozmýšľame vôbec o tých deťoch, ktoré sú okolo nás. Ako to robiť tú interakciu s nami, aby v nich mohli uzrieť tieto stavy, že ja milujem tú planétu, Zem, tú prírodu, to všetko, čo je okolo mňa v tých mojich jedinečných prejavoch a tak ďalej. Takže nie, čo všetko má v hlave a čo sa mu tam motá niekde ako nejaké teoretické také perspektívy, ako si to môžeme v sebe natočiť, ale niečo hlboko vniknuté do tela, preniknuté také jemné, pohyblivé, s pozornosťou súvisiace, čosi, kde sa dotýkame toho sveta, kde ho vidíme ako ako
zhustenie čohosi veľmi inteligentného, čohosi veľmi láskavého, čohosi krásneho, múdreho. A viem, že ten Albert Einstein povedal, máte dve možnosti, základné pozície, ako si zvoliť, pozerať sa na svet. Buď sa pozeráte na svet ako na zázrak, všetko je zázrak, alebo nič nie je zázrak. Toto je veľmi dôležité miesto v tej optike vnútri v nás. A deti to cítia a deti to registrujú, keď takí ľudia prichádzajú k ním. Čo im dávajú? Či nejaké staré vzorce, ktoré dostali oni, alebo dávajú takého nového, čerstvého, prítomného človeka, ktorý sa rozvíja, stále rastie ten dospelý. Já mám k tomu obraz ještě, že zabrousím trochu do eurytmie, kdy vlastně v eurytmii se pracuje z více časy zároveň, že ten, kdo dělá eurytmii na jevišti, tak zároveň je na začátku, ale sám sebe si už jako představuje na konci. Jakoby přítomnost a budoucnost byla v ten jeden čas se děla. A tohle je pro mě zajímavé, jako přinést a i do toho prostředí s dětmi, kdy jako vlastně dívám se na to dítě v současnosti, ale zároveň vidím, že to je budoucnost. Nejenom naše, ale opravdu jako planety, člověka a vlastně já se můžu jako dívat na to, že kam já chci tu budoucnost směřovat. Že nemluvím jenom s dítětem, ale mluvím i s něčím, co bude pokračovat dál a co ponese ono, jakoby ten svět v rukách zanedlouho. Tak toto je ono. Toto som ja sa snažil od začiatku viesť túto nit smerom sem. Že ak vidíme, ako sa tlačia tie technológie úplne zo všetkých zmyslov, aby sa nám akoby toho mozgu úplne dostali a aby sme ich stále chceli mať so sebou. Aby sme úplne v pohode nechávali deti s tými technológiami. Úplne v pohode si ich tak ako keby jasné, stále niečo, či už rozprávky, či už nejaké videá, či už niečo, ja už neviem, ale ak si to všimnete, tak oni tak pripravujú dobre tie technologické hračičky to, aby ten čas, ktorý tí deti majú, môžu dávať tomu okolitému svetu, bol všetko skrze tie aplikácie. Aby to bolo tak samozrejme, aby to bolo tak obrovský súčasť toho života v budúcnosti, aby to vôbec nevedeli rozlíšiť, že nájsť si takú tú zdravú rovnováhu, že čo je ako výborne využitý nástroj tých technológií a čo už potom nepotrebujem. Aj vôbec tú citlivú váhu v sebe nájsť, že chcem behať, chcem sa hýbať, chcem dýchať, chcem teraz nejaké chute, chcem sa stretnúť s priateľmi, chcem rozprávať a debatovať, chcem zdieľať emócie, chcem zdieľať príbehy, chcem ísť niekam, chcem naozaj že plávať, chcem malovať, chcem fyzicky chýtať, chcem voňať. Proste, aby to stále bolo to, že to je tak zakrádajúce sa a už siahujúce do budúcnosti, už teraz, keď to naozaj, všetky tie moderné veci, tie technológie naozaj sa snažím mať o to záujem. Keď vidím, jak sa to derie na tie deti, tak toto je výzva na nás, všetkých dospelých. Aby sme stáli a dávali zo seba obrovskú, ako takú ľudskú vlnu, aby sme s tými deťmi čo najviac času strávili život naživo. Jsou dvě možnosti. Buď do mě proudí obsahy, buď jako mojich učitelů, nebo rodičů, anebo obrazovek a mobilů a všeho možného, anebo spočívám ve světě a přichází inspirace. Ve chvíli, kdy vlastně do nás stále proudí nějaký obsah, tak potom jakoby se nám zavírá ten svět. A teda dětem se zavírá svět té fantazie a toho být inspirován životem. A člověk je inspirován životem ve chvíli, kdy nekouká do mobilu, nečte si knížku, kdy jenom tak je. A naši předkové tohohle měli hodně, prostě byli jenom večer, louskali ořechy při svíčkách. Ještě to není ani tak dávno. A vlastně dneska jakoby stále přicházely nějaké obsahy do nás. A vlastně tím pádem ale nemáme naše vlastní obsahy.
nemáme inspirace, které přichází vlastně, že já jenom poslouchám, jsem prázdný a něco přichází ke mně. A tam je veľmi dôležité, že väčšinou tie obsahy, ktoré do nás tekajú, súvisia s tým, že som niečo zažil, niečo ma nadchlo, niečo som skúsil, niečo bolo prekvapivé pre mňa, niečo bolo nové, niečo prešlo mojím telom a ja to dozrievam a tým pádom k tomu ako keby už ten svet dodáva nové súvislosti, ale z reálneho kontaktu sveta. A technológie sú hlavne pre tie malé deti obrovský rýchly svet. Pre nich je veľmi dôležité príroda. Ona je tak rýchla, ako práve v nich sa hýbe tá pozornosť, ktorá sa vžíva do toho sveta a oni si to potom tak vkladajú do svojho vnútra. Je tam také kopy vlastností sveta, je dostatočne rýchle, ale tie rýchle rozprávky a tie rýchle impulzy, tie všetko rýchle, tak oni nemôžu byť ani pokojní. Pretože pokoj prichádza až s reálnym kontaktom, prácou, s reálnym fyzickým zážitkom. Takže sú to veľké témy, už to ani nechcem ďaleko rozoberať, ani viac rozvíjať. Chceli sme ukázať na podstatu človečenstva, akú veľkú úlohu má každý jeden dospelý, ktorý tam stojí pri deťoch a aká je to zdanlivo malá, ale obrovská vec, aby tie deti mali hlavne čo to je rozprávať sa, čo je to načúvať, čo je to sústrediť sa, čo je to byť s ostatnými spolu, čo je to byť s druhým človekom, čo je to byť sám so sebou a potom ja sa vyslovujem. Toto sú také základné okruhy, ktoré pri počítači neaktivujeme. Bla, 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 rozprávanie, jazyk, mimika, vyjadrovanie toho, ako sa mám, tie svoje myšlienky si usporiadávanie a dávanie tomu druhému, aby nás dobre rozumel, aby nás videl a tak ďalej. Tam už je to ľudské teplo a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne na toto sme prišli, že som si uvedomil, že tie hry, ktoré robím, nazývam ich intuhry, alebo živohry, alebo pohybové hry, zmyslové hry, takže práve tieto dávajú do človeka tú obrovskú silu, keď prejde takými hrami, tak sa mu tak zaktivujú tie dráhy, veľmi často sú to tie dráhy z detstva, alebo ešte dokonca tie dráhy, kedy sme ako malí pili mliečko od mamy, také slastné, kedy vôbec nepotrebujeme to technologické hračky, vôbec nepotrebujeme nejakú našu skrytú nevedomú závislosť si prikrmovať, ale je nám dobre s tým svetom. Naše oči, uši sú také vyladené, naše telá také nabité, taká radosť z interakcie, radosť zo živého sveta. Tak to je tiež také pekné. Som sa tak potešil, keď mi to docvaklo, že vždy, keď sa hrám, vždy, keď sa tak zaktivujem, tak mám také otvorené vnútro a tam sa mnoho vecí spracováva z toho skutočného sveta. A vôbec nepotrebujem ani náhodou nejak kúknúť Facebook. Jo. Dá se říct, že v těch hrách se zároveň jako ten svět tak jako zpřítomní a skoncentruje, ale zároveň se aj zpomalí. Ještě jeden taková poslední hní zážitek, jakoby ten technologický svět a i nás dělá stále rychlejšími, ale my nejsme počítače, my jsme teďka stále vystavení nějakým umělým inteligencím, obrovský geniálním systémům, ale jakoby nám to nepomáhalo. Jakoby místo toho, aby nám to ulehčilo v našem životě, tak nás to nutí být rychlejší. Místo toho, aby... Povrchnější, rychlejší, povrchnější. Výkon. A například já jsem zažila na hrách, že to je takový jako fakt restart, že najednou tohle všechno odpadne a najednou tam je člověk tam a koncentruje se a zároveň zažívá a zároveň je tam i koncentrace a zároveň tam i uvolnění a taková radost vnitřní. A ta vnitřní radost dneska v tom světě, který je okolo nás, tak to je tak vzácný, jako když najednou se taková jiskřička jako vynoří. A to ľudské, keď sa ohreje a tá výmena, a to nám nemôže dať žiadny počítač a žiadna tá umelá inteligencia, ktorá teraz vie na všetko odpovedať a dáva obrovskú ako keby kreatívnu ponuku komunikácie s nimi a že nám vyhodia neviem aké super informácie, tie umelé inteligencie teraz, ktoré sa na nás tlačia, ja neviem ako sa to presne volá, ale mi to prišlo včera večer, že ak je tak geniálny nejaký systém v tejto dobe prítomný, tak to, či je dobrý alebo
nie je až tak dobrý, ukáže, do akej miery ľudia prestanú ničiť zem. Prestanú vojny utvárať. Stanú sa prítomnejšími jeden voči druhému a medzi ľuďmi bude vznikať niečo vyživujúce a podporné, a rešpektujúce, takže každý môže zostať sám sebou. Ale zatiaľ tá umelá inteligencia vôbec pre mňa nevytvára tento dôsledok, že by to, čo máme ako globálnu krízu v mnohých rovinách, nám pomohla prekonať. To môžeme iba my za seba, v sebe, niečo prekonávať a rásť. Že tam ona vôbec nemá čo robiť. Ale všimnime si, jak nám ona chce ten náš čas brať, aby sme to s ňou trávili. Ten náš čas, ktorý tu máme, čo najviac sa nám tam strká, aby ona bola nejaká medzičlánok nášho života. A toto je niečo veľmi dôležité. Chceš? Jo, chcem k tomu, protože já bych sem chtěla doporučit všem dospělým, aby si vzali, teda i dětem, ale aby začali znova číst pohádky. Tam je tolik jako zajímavých odkazů a konkrétně teďka ten náš téma, o kterém se teďka jsme zabrousili, tak mi připomíná jednu pohádku, kdy vlastně car vyjde strašně daleko do světa, nechá doma samotnou ženu. A po cestě zpátky, když se vrací po nějaké době, tak se chce napít z jezera a něco ho chytne za fousy ze spodu a říká, nepustím tě, dokud mi neslíbíš, že mi dáš to, o čem doma nevíš. A on říká, že já vím u mě doma vím o všem, co se tam šustne, klidně ti to slíbím. A on se vrátí domů a jeho žena ho vítá s malým dítětem v náručí. A to je vlastně něco obrovsky vzácné, to, o co nás se snaží obrat všechny ty technologie, které jsou okolo nás. A kdyby my jsme věděli skutečně, jak vzácná je naše bdělá pozornost, náš život. Naše vědomí, to, že my žijeme, to, že my se dotýkáme věcí. Veškerá příroda čeká na naši pozornost. A zvířata. A my se obracíme k nějakým obrazovkám. Je to vlastně, kdybychom věděli, jak vzácné to je, co my dáváme těm technologiím, tak to je jako kdyby člověk měnil zlato za nějaké suché rohlíky. Nevíme, o co přicházíme, nebo si to neuvědomujeme. Jo, je to teraz naozaj taká horúca paleta, pretože to sa tlačí zo všetkých strán a nekompromisne, ale ide o to. Nie je to zlé, nie je to dobré, aby my sme boli schopní vyvažovať, aby my sme sa starali o to svoje vedomie, o kvalitu svojho vedomia, o kvalitu svojej pozornosti, pretože keď sme kus podvýživení, nemáme sa veľmi dobré, tak to nám dáva hneď také cukríky, také rýchle náhrady, hneď také rýchle ponuky. A ja ešte ani náhodou nehovorím, to je zlé. Iba ukazujem, že je to tu a tlačí to na naše vedomie, robí to s nami niečo a my, hlavne voči deťom, potrebujeme byť bdelí, koľko dostanú to ľudské a koľko dostanú to prirodzené, prírodné, koľko naozaj do ich vnútra vstúpi skutočný svet, ktorý až potom robí to, že sa zamilovávajú do sveta. Som dostal jeden obraz pri jednej prednáške jedného doktora, ktorého si veľmi vážim, niekde v Banskej Štiavnici, že okolo nás ako keby tak tie deti sú tak ako keby také, samozrejme telo je telo, ale tá bytosť je tak nad telom. A my potrebujeme tej bytosti dobre pomôcť vsadiť a spojiť sa s tým telesným svetom. No my ako potrebujeme ako chytiť ako balón, tak dolu. A toto je niečo, čo od nás, deti, môžeme iba my to urobiť skrze naše hrejivé a ľudské prežívanie, vzájomnosti, interagovania aj s tým nielen ľudským, ale aj s tým všetkým prírodným okolo nás. Takže toto je také niečo, nad čím potrebujeme veľa sa rozprávať, veľa pozorovať, veľa si vytvárať vlastných skúseností, vlastných perspektív. Samozrejme, to, čo sme vraveli, to sú iba naše
akoby hodené otázky, ktorými sa zaoberáme doma, keď to pozorujeme naše deti, iných detí, priestor a tak. A vlastne som z toho potešený, že tie hry, ktoré robím práve, dávajú ako keby takú tú silu sa rozosvietiť znútra a vyživiť znútra a vlastne nepotrebovať to. A vedieť sa potom na to pozrieť, zažiť, ja to nepotrebujem. A samozrejme ako nástroj je to veľmi dobrý na mnohé veci, ale nie je to urobený tak, ten nástroj, aby sme z toho ostávali slobodní, ale aby sme ho čo najviac chceli. To sú vzadu úplne schované vlákna týchto technológií, aby sme tam čo najviac boli, aby sme sa skrze to, čo by sme chceli používať a tak ďalej. Dá se říct, že člověk je bytost středu, že jeho úkolem je být v rovnováze. Na všech obrázkách Michelangelo, Da Vinci a já nevím, kdo všechno, tak je vyobrazný člověk jako taková hvězda a on vlastně nese v sobě tu rovnováhu. On má ten dar té svobody a toho vědomí a ta svoboda přichází až ve chvíli, kdy jsme ve svém středě. A kdy dokážeme rozlišit, kdy se dostáváme do nerovnováhy. Že neříkáme, že ty technologie tady nemají být a že to je něco zlé, strašné, zahoďme všichni mobily do kanálu, ale zároveň to, co je pro nás výsostné, je naše vědomí. A to, že my si můžeme být vědomí a hlídat si, jestli ještě ta věc mi pomáhá, anebo už se to vychyluje někam jinam. Toto je vlastne také čerstvé vysielanie, kde predchádza to, že včera mi tie veci mnohé docvakli a s tým, že človek je bytosť stredu a že človek je hlavne, on rastie cez vnútornú aktivitu a cez úsilie. A mnohé práve teraz tie super technologické vymoženosti je, že sa vám nejaký technologický akože niekto prihovorí, bere vás veľmi osobne a vy poviete tak nejakú diplomovku alebo dáte mu otázku, tak mi daj neviem koľko možností, daj mi toto a môžete s ním urobiť konverzáciu. Ale on, keď si to človek pozrie, tak viac menej ako keby povie, že ja poviem jemu, urob za mňa tú prácu. Urob za mňa tieto procesy. Urob toto za mňa. Nie, že ja sa znútra zaktivujem, ja proste sa zamýšľam, ja si to skladám, ja hľadám tie zdroje, ja a vo mne taký strom v súvislosti rastie a tým pádom sa rozvíjajú tie synapsy. Urob to za mňa. A človek sa stáva človekom iba tak, že sa vnútorne napína. Zvieratá to majú inak. Zvieratá dostávajú múdrosť do seba, až do tej fyzickej roviny sú úplne prenikané geniálnymi silami, ale není tam to úsilie, ktoré nás, ľudí, robí ľuďmi, či už v reči malé deti, či už to, že sa postavíme, či už to telo uchopíme. Človek je až tým úsilím človek. A keď zrazu nám všetko oni robia, všetko za nás robia, tak sa tu niečo zoslabuje. To aktívne, to kreatívne a tak ďalej. To znamená, že je dobré sa naozaj pozerať na to, ako v tejto dobe, čo to s nami robí. Či sme plní zaujímavých otázok, či sme plní záujmu o svet, o skutočných ľudí, či máme trpezlivosť v sebe s tými ľudskými prejavmi, alebo či sme úplne ako, že všetko by sme na gombík radi, na nejaké tie mihotavé pohyby a tak ďalej. Svet má byť ťažký. My sa v ňom máme veľa hýbať, veľa artikulovať. To je to, že keď sme nad tými hračkami, tak vlastne ani neartikulujeme. Sme taký mlkvy niekto. A nehovorím, že to je, že samotné to je zlé. Ide o to, že byť k tomu bdelý a už ono samotné má veľký význam, keď to dáme do správneho, kde to má presne v tej mozaike sveta, že tuto tie technológie majú veľmi dobrý, ako keby na ten celok, podporujúci vplyv. Ale tam človek musí byť naozaj vnútorne veľmi bdelý. Nazvem to s takou zvýšenou kvalitou jemnej pozornosti. A práve deti
to nevedia rozlíšiť. Preto do toho tak búchame od začiatku tohto videa. Ty si vlastně řekl včera takovou pěknou větu, že ta bytost se jakoby inkarnuje za mě. Jako ano, že ja sa sám so sebou lepšie spojím a stávam sa sám sebou, keď riešim tie ťažkosti života. Ak ich niekto rieši za mňa, tak sa ja nestávam viacej sám sebou. Nerozkvitám sám k sebe, on to za mňa nejak vymyslí. Niekto to za mňa. A keď zomriem, ja, ak by som touto cestou kráčal, tak zistím, že ale ja som nekráčal skrze tie ťažkosti a záťaže života k sebe samému. Neodlupoval som ten veľký potenciál a bohatstvo, ktoré som dostal do života ako dar. A toto je to podstatné, že ten vesmír človeka vsadil do ťažkostí a on skrze ne rastie. A on v tých tlakoch rastie. Takže umelá inteligencia, ak za nás robí všetky krásne veci a všetko tú ťažkosť z nás zoberie, tak my môžeme zistiť, že ale my sme sa nerozvinuli. Pretože to obrovské, nie je tá sieť teraz, ktorá tam tká všetky tie informácie sveta, zbiera a keby s nami komunikuje, ale tá jemnejšia, obrovská tvorčia inteligencia, ktorá je za týmto zmyslovým svetom. To je obrovská banka hýbajúcich sa síl, tvorčích síl. A tam má človek načierať ako k tým svojim vitamínom a minerálom a všetkému tomu, z čoho sa on utkáva, z akéhosi veľkého tvorčieho, niekto povie kvantového pola. Ale že tam človek ako koruna, hej, tuto načiera, tam srdce vie, hmatá, cíti. A aby sa človek stal taký celistvý, aby konal. Aj ruky sú obrovsky dôležité. Například děti si musí svoje nohy jakoby vydobít ze světa. A nebo i řeč, že v antropozofii je to tak pěkně popsané, že když by dítě nebylo z rodičí, kteří chodí, tak ono by nezačalo chodit nikdy. A nebo by nezačalo mluvit, pokud by vlastně vedle něho nikdo nemluvil. Dítě je malinké a ono se stále jako musí za něčím natahovat. A i to chození si vlastně musí vydobít ze světa. A i řeč si musí vydobít ze světa. Je to něco těžkého, co si musí osvojit. Je malé, má vysoko kliky. To taky jako pro mě přišla taková souznějící myšlenka ze Solviku, ze školy, že vlastně nedávejme těm dětem ty věci dolů, nedávejme jim ty umývadla nízko, nedávejme jim ty malé stoličky, nedávejme jim ty malé věci. Oni mají vlastně za úkol růst, oni se mají za úkol natahovat za tím světem. Oni díky tomu, my je vlastně podporujeme v tom růstu, když my jim to jakoby neusnadňujeme, to všechno. Teďka jsem myslela úplně tím fyzickým, například těma stoličkama nebo těma nízkýma umývadlama a tak. A tohle je něco podobného i v tomhle směru, že vlastně my se potřebujeme stále natahovat a stále jakoby růst. To je človek. Človek je neustálý rast. Človek je neustále. Zajtra ja budem nový. Zajtra ja budem sám prekonávať svoje rutinné veci alebo svoje ťažkosti, ktoré niekde v minulosti vznikli a ja som si tak zastavil tú veľkú bohatosť sveta a vidím iba určité výseky a myslím si, že to je svet. Takže toto som chcel ako priniesť, jak prichádza školský rok, aby sme mali takú tú vnútornú bohatosť. A aj silu prekonávať prekážky. Presne tak, vnútornú bohatosť. Díky prekážkam rosteme. Táto doba je najextrémnejšia, ale skutočne je veľmi náročná na každého jedného človeka. Či už sme dospelí, alebo deti, alebo starí. Všetci niečo nás tlačí, ale ten tlak, a to je dobré vedieť, čo z nás má vytlačiť, má všetky tie povrchné naše koncepty a všetko to stvrdnutie premasírovať, aby sme sa dotkli toho najhlbšieho, toho najčistejšieho, toho najvzácnejšieho, čo v nás je. A často to bolí, a často to je tvrdé, a často to je ako bezvýchodiskové a sme v rôznych takých akoby reťazcoch alebo takých
vnútri, v rôznych tých synapsách, v takých uzloch, kde sa nám zastavilo, akoby, kde sme niečo zažili a tak sme to nejak si dali, aby sme to spracovali, ale to bolo iba naše z detstva, nie nejaké spracovanie, ale nám to často môže brániť teraz v raste. A preto ten život nám do toho čuká, do nejakej našej minulosti, do našej traumy a bolí to. Takže dobré je mať ten zmysel je, že život hovorí prerásť svoju minulosť, prerásť svoje obmedzenie. A vtedy je dôležité veľkú lásku k sebe samým byť schopný akoby vybrať pre samých nás v týchto dňoch. A v tom všetkom je školský rok a v tom všetkom je praktický život a v tom všetkom sú pekné chvíle, ťažké chvíle a celé spektrum života okolo nás. Jo. Ešte ten obráz dám už, keď sme sa tak rozkecali a ideme ako taká priehrada, ktoré sa teraz rôzne trhajú po celých tých svetoch, že ten priateľ povedal, že teraz sa veľa ľudí detraumatizuje. To znamená nejaké hlboké traumy, ktoré máme, tak vlastne ten svet nám do nich ťuká, pretože svet chce práve rozkvitnúť cez to naše vedomie a ako keby planéta Zem dvíhala vibrácie a tým pádom to, čo stojí v ceste tomu konkrétnemu človeku, sú jeho staré stuhnutia, často z detstva, často ešte aj nevedel možno rozprávať. A tieto traumy potrebujeme dať preč, aby sa v nás tá nová frekvencia zaktivovala. A preto je tak ťažko nám v týchto dňoch. Mně se líbil rozhovor, který teďka nedávno, já jsem byla svědkem, když Peťo měl, a tam právě jste se bavili o tom, co přinášejí hry intuitivní pedagogiky, a bylo tam právě nejenom jakože jedna z věcí je ten zážitek, že člověk jako má tu radost a uvolnění a takové znovu tu vnitřní dítě tak jakoby rozkveté a zároveň je to obrovsky veselé, ale zároveň je tam i v tom bezpečném prostředí se děje něco jakoby, že tam se trochu zvýší tlak na ty místa, které jsou nám skryté, které jsou obtížné a že to vlastně tak jakoby v rámci toho procesu těch her intuitivní pedagogiky, tak vlastně i tohle se může jakoby otevřít a i toho se člověk může podotýkat. Že to je takové více rozměrné. Jo, keď som niekde bol, a to už asi budeme končiť, že naozaj teraz vyzerá, že to je taková riadna ideme rozprávať. Celé prázdniny, mám to tady všechno. Ale že som veľa rozprával, čo robím niekde a pri tom, jak som rozprával, sa práve dialo ten človečí proces, že som si uvedomoval cez tú reč, cez tie gestá, jak ma niekto načúval, takže vždy vznikala ako iná verzia, ale jedno je, že robím s tou sférou medzi nami. Ako keby medzi nami natičie voda. Že mnohí spirituálni ľudia alebo rôzne ako jógu, ktorí majú, tak robia tak so sebou, vo vnútri a v sebe. A k sebe už neprichádzajú do kontaktu, proste každý tak má to svoje, také pokojné so sebou, rešpektujú sa hranice. Ale ja práve robím to, že keď ideme od seba von k inému človeku, tak tlieskame, skúšame, tlačíme, naťahujeme, naháňame sa, že robím s tým medzipriestorom a rozpohybovávam tú interakciu. A práve tam, na tých našich akoby hraniciach, skade ako sa vylievame od nás von, to je tak akoby hranica, taký most padajúci, tak tam máme veľa posúdení seba samých, tam máme veľa z takých stuhnutí, tam máme veľa hodnotenia nás samých, nechce sa nám ísť do vecí, ktoré nevieme a tak ďalej. A práve toto miesto akoby tak rozmasírovávajú tieto hry a tie aktivity so mnou a ich tak preteplujú a dávajú tam veľa autenticity a dávajú tam také, že ja vlastne takýto som, ja vlastne takto interagujem s ľuďmi, vlastne takto vôbec neviem, takto vyzerám, keď mi to ide, takto vyzerám, keď mi to nejde. Takže toto mi tak docvaklo práve, že tie hry vyplňajú ten sociálny medzipriestor a robia nás takými ako autentickejšími, že sa môžeme v tej interakcii zrodzovať a zažívať. Takovou novinku, která k nám přišla, že hry pro rodiče s dětmi. To je vlastně něco, co teďka vzniká a co je pro nás velmi, velmi vyživující, protože jsme zjistili, že i my se nechceme už jakoby odlučovat od těch našich dětí a že naopak jako rodiče a děti spolu je něco velmi krásné, když můžou být na jednom místě a spolu něco zažívat,
tak jak se tam najednou jako mění ty věci, které nebyly vypovedané, najednou se to celé protepluje a jak vlastně rodičům chybí ty děti, jejich vlastní a vlastním dětem strašně moc chybí rodiče a něco spolu s nimi zažívat, že to není jenom, že ty běž do práce, ty běž do školky, každý si jedeme doma to svoje, ale teďka jsme nechali něco za námi a jdeme společně si hrát. Áno, a interagovať práve ten medzipriestor, interagovať s tými našimi najbližšími, ktorých vidíme v nejakých rutinných veciach okolo seba v tom bežnom živote a zrazu v takom novom priestore, v takej prítomnosti, v takých rôzne postavených hrách, podmienkách sa tu tí naši miláčkovia alebo koho sme si mysleli, že poznáme, tak reaguje rôzne a tak ďalej, takže čo to máme, že hry rodičia s deťmi. Takže Intu hry rodičia s deťmi je náš nový produkt, ktorý teraz už stále viac a viacej ožíva. Už sme niečo mali a mať budeme. Takže to je novinka, ktorá sa zrodila ako plod tohto roka. Je jeseň a preto prajem aj vám veľmi pekný uzrievajúci čas, aby ste ustáli všetky tie tlaky zrenia, ktoré máme v tejto dobe a nech vám chutia tie vaše jablčká, voňajú, farbia sa pekne, nech sú zdravé a akokoľvek sa budete mať, nech máte silu to uniesť a zrodiť toho nového človeka, o čo práve ide v týchto dňoch. Nás nových. Já jsem k tomu chtěla strašně něco říct, už od začátku, že ten svět, který teďka začal, byly prázdniny, takový ten chill, ten odpočinek, léto, slunce, voda, paráda a teďka jakoby to září vypadá, že se startuje nový maraton, že prostě 3, 2, 1 start, někam fičíme, škola začíná, do práce znovu, všechno a jdeme nějak jako dravě dopředu. Aspoň my to cítíme jako v té společnosti, když jedeme na chvilku do města, tak najednou ty auta jsou je jich tam nějak víc a o hodně agresivněji jezdí než o prázdninách. Yeah. Ale já jsem chtěla říct, že vlastně zároveň je to paradox, protože teďka začíná podzim a vlastně je to období těch plodů a toho, že jaké plody, co jsme si zaseli na jaře, tak teďka to sklízíme. Naopak se jakoby ta příroda se zpomaluje, listí opadává, všechno to hnědne venku. Teda ještě ne, ale vlastně čeká nás, to je začátek podzimu. A že tuhle vlastně pomalost si jako nenechme vzít. Jako to přeju nám všem, aby se nám podařilo vlastně zároveň udržet v sobě i ten rytmus přírody a vlastně spíš jako jít s tím obdobím, než to, že teďka je nějaký nový start, září, škola, jedeme, všichni šlapeme do pedálu, tak je to trošku v rozporu s tím, jaké je teďka období. V prírode okolo nás, na ktoré to okolie je nastavené celé naše telo, všetky naše bunky, na slnko, na to teplo, už pomaly prichádzajúce zima. Všetko tie bunky sa chvejú, rezonujú s tým prírodzeným, veľkým, prírodným okolo nás zázrakom a vlastne tie technológie, oni nás vedia veľmi zrýchliť, školský rok nás vie veľmi zrýchliť, veľmi dostať mimo seba, aby sme to spoločnosti naozaj udržiavali tú čo najviac ako pravdivosť toho, že my súvisíme s našim okolím, s tým prirodzeným, prírodným, kozmickým, hviezdami, planétami, že to tak já nám přeju, aby jsme na to nenaskočili, na tu rychlost, co nám jako se snaží ta doba trochu udávat. Všechny ty zářivky, které svítí, když už my máme za okny tmu, ale vlastně rožneme si je světlo, tak to vypadá, že ještě jako můžeme klidně do večera, do 11, do 12, však my si to léto prodloužíme. Tak dovolme si na to nenaskočit, anebo aspoň tak po očku sledujeme, že jestli to je v souladu s námi. Ta rychlost a to tempo, které je teďka zase nasaděné znova, anebo jestli my jsme ti, kdo je sám svým pánem a dokážeme si to určit, dokážeme si to vyhodnotit, že tohle je pro mě důležité, tohle opravdu musím teďka, nebo se můžu rozhodnout jinak.
musíme takhle rychle? A nebo se můžu ještě dívat okolo sebe? Jo, to podstatné je milovať seba samého v akejkoľvek, či nenaskočím, zrýchlim, stratím seba a tak ďalej, či už stojím to, ako to mám, či sa nechám strhnúť a všetko je v poriadku, ide o to v danej chvíli stále viac rozvíjať to prijatie toho, že som, áno, som a stále tam ten tón lásky. To je ťažké, keď je to niečo bolavé alebo niečo, kde som sa zhodnotím ja sám seba a kde sa nepríjmam a tam ďalej. Dať tam všetko, aby to prežiarilo niečo, preteplilo, niečo čo je taký rutinný chodníček, kedy ideme do autopilota, ideme do rutiny. Takže jednoznačne je dôležité v tomto rýchlom svete vyvažovať s pomalovaním. Jednoznačne v tom, ak to ide veľmi rýchlo, všetko to už život sám, už potom na tú druhú stranu, na tú váhu dáva a teraz si daj čas. A to je úplne nová kvalita, o čom bude pravdepodobne budúce video. Ako tú psychohygienu si každý sám za seba v tých jeho individuálnych podmienkách môže utvoriť, pretože bez toho nemáme vôbec možnosť žiť ten kvalitný život, po ktorom túžime, bez toho spomalenia, bez toho vyvažovania a to je pekné. Prvýkrát máme tému na budúce, verím, že ňou začneme. A uvidíme, kam nás donese. Áno, ja všetkých ďakujem, čo som videl tam aj Mário Večerek, aj Lucia Oreska, aj Dodo Melicher, Kamila, Ježišmaria do Popradu a ešte tam boli ďalší, nestihli sme, my sme boli toho plní, tak sme to potrebovali vyložiť. A ešte tam Bohdana a ešte neviem, kto všetko ste tam boli, takže ahoj všetci, ďakujeme veľmi pekne. Vy, co přicházíte, tak se podívejte na to zpětně, protože my už končíme. Je skvělé vás tu vidět. Ale myslím, že sme celkom akože žhavili to naše záujem o budúcnosť, záujem o deti, záujem o to ľudské, záujem o to, čo je dôležité v živote, aby sme to nestrácali, aby sme neboli ako také povrchné, rýchle stroje. Takže pekné farby, vône, teplo ešte, užívajte jeseň. Dobre papajte. A dobrú noc. Alebo cokoliv. kedy to budete vidieť. Takže teraz to ideme vypnúť tu. Počkej, dokončit. Asi jo. Tak skúsime.